Ak je váš blízky na lôžku veľmi ťažko mobilný, ukážeme si spôsob, ako sa s ním naučíme manipulovať. Veľká pomoc je hrazda nad posteľou, ak je schopný úchopu, odľahčí svoje telo a tým pomôže vám a tiež ak sa vie zaprieť do madraca aspoň jednou dolnou končatinou. Najjednoduchšou pomockou pri transfere na lôžku je krížna plachta. Je to obyčajná bavlnená pevná plachta, pomocou ktorej posúvame pacienta. Predtým, než začnete, nastavte si polohovaciu posteľ tak, aby netrpel váš chrbát. Pacienta nedvíhame, len jemným ťahom pomocou 2 osôb posunieme. Plachta ostáva pod pacientom, preto je dôležité, aby bola z vhodného materiálu. Technologicky efektívnejšou pomôckou sú šmykové plachty alebo rukávy. Manipulácia pomocou nich je menej náročná.